za pásneče večera, ktorý vypísaný vo váhovej kategórii po 60 kg uvideného v amatérských pravidlách a trikola na 3 minúty. Hlavným zápasom rozhodcom tohto zápasu je Vojtech Karpa. A tak si už poďme predstaviť oboch borcov. V modrom rohu reprezentant Haľovan Žin Bohovec pod trénermi Lukášom Rusom a Petrom Pesárašom. Toto je jeho premiéra v Prietke a my mu budeme držať palce. 14 rokov, 175 cm a 62 kg. Lukáš Pastorek! Červenom rohu reprezentant domáceho hniezda Nitra pod trénerom Tomášom Hudím, takisto premiéra v rámci zápasového života. 17 rokov, 175 cm a 62 kg. Dávaj, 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 dáv
Šuška. Round 2. Divide, divide,
sa skončil jednomyselným bodovým rozhodnutím rozhodcov. No a víťazom sa stáva Roh